Čaute všetci, Master vás víta u môjho ďalšieho videa. Dneska si zahrám Bedwars 4v4 a môžeme ísť na to. Takže som v prvej hre. A zahrám si proste iba 4v4, pretože nič lepšie ma nenapadlo. 4v4 sú také dobré. Pretože oni sú celkom ľahké a sú tu iba dva týmy. Takže snáď sa mi podarí vyhrať. Dúfam. A keď som začal hrávať 4v4, tak som vyhrával skoro každú hru. Ale potom už neviem prečo sa mi nedarilo vyhrávať. Tak snáď dneska vyhrám. Neviem prečo by nejaký dobrý hráč hral 4v4 proti. To mi príde byť skôr také ako pre nubov. Takže ja to hrám, je to zábava, ale napríklad level 100 môže hrať 4v4. Nie. O nie! Tam sa nedal položiť rebrík. Aj keby sa dal, tak by som to nedal. Ja som už dosť dlho nehral Minecraft. Takže fakt dlho. Možno taký mesiac. Takže, no, neviem. Kam? To som pokazil úplne najviac. Dobre, ale ako... To je taký... Oni sú teraz 2v2, čo je... Teda dvojlec ako ten most, takže je to také docela na nich. Ja dvojlec... Jediný mod, ktorý hrávam, je tak možno... Je možno, že swap. Akože swap hrávam dosť prosto. Keď je swap, tak ho proste hrám. On by tam dole taký. Nice. On skočil, kámo. Ale akože dal som ho, ne? Tuším. Prosím. Asi nie. Ako to je možné, že som ho vydal. Ale on bol na aj keď nebol. Ja už si to nepamätám. On bol asi na rebríku, ale tomu som ho asi nedal. Ale to nevadí. Prečo oni tak vždy idú? Ja vždy schytám takých nubov na toto. Na rebríky. Nie, dole. Ako? No a som mŕtvý. Oni tam boli dvaja, takže idú. Idú dvaja. To je... O, koľko mám? Dobre, sme 4, ja som sa zlákol, že sme iba dvaja. Teda. Dobre, nejdu, mám čas. Dobre. Takže mám teraz voľnú cestu, oni dvaja idú a je tam môj teammate, takže to by som sa mohol dať, nie? Oni už nemajú postel, aha. Počkaj, som tu. Vydrž. Bro. Ako, tak, diamantový meč. To je taký chcípak, mi to zobral. Nie. Prečo si to urobil? Keď sa nemám rád. Ja som po ňom išiel a on mi to zobral. To nie je možné. Dobre, idem. Koľko mám? Dobre. Tak ideme na ďalšiu hru. Takže, sme v ďalšej hre. A vyhral som tu predošlú hru, veľmi dobré, ale mohli by sme vyhrať aj túto. Môžete sa staviť do komentárov, či vyhrám alebo ne. Pretože toto bude posledná hra. Čo som minulú pohoral nožnici? Mne si zdá, že som si ich kupoval. Si neviem. Alebo by možno nevyšli irony, to je tiež možné. On už ide. To si sa nerobiť srandu. Kamo. Ja to
Čo, ježišmaria. No, jak tak rýchlo mohli ísť? Úplne naspídované veveričky, alebo čo? Teraz jeden je tu vzadu. No tak to je fakt super. Nie. Dobre, mám ho a teraz rýchlo naspäť. Presne pre toto. Dobre. Nie, ty si taký zlý si, fuj. Dobre. No tak toto neviem, či vyhráme. Ale aspoň jednu hru som vyhral, takže si myslím, že v pohode. Už znova idú. Kamo, on má level 200, prečo level 200 hra 4v4? 4v4 je také, že to nie je pre nejaké veľké levely, ne? To by malo byť pre malé. Posarám, ale od tohoto už nie. Toto bola fakt rýchla hra, tak ideme ešte jednu. Dobre, takže tretia, posledná hra. Dúfam, že to už bola posledná a dúfam, že vyhráme. Pretože to by mi fakt robilo dobrú náladu. To by mi fakt robilo na radosť. Ako, bolo by super, keby sme hrali. Takže musíme začať skoro. Ja som to hral napríklad tak, že to mal už iba 20 ironov, alebo koľko absolútne stálo. Kamo, sú to tí istí, tak ja to nečerpnem, kamo. Ja reálne končím, keď sú to tí istí. Sú to tí istí. Kamo, hej. Najhoršie je stretnúť nejaký tým, ktorý hrá spolu, no tak to si už fakt mŕtvy, keď stretneš niekoho, ktorý hrajú spolu. No tak už ja tak nech nemôžem stratiť. No, dobre, toto je už fakt posledná hra. Už by to nemalo byť tí istí, takže toto už viem, že je to posledná hra. Ja musím rýchlejšie stavať, ja som strašne pomalý. Pretože ja si trošku šetrím aj goldy na ten armor. A potom nestávam tak rýchlo, keď by som mal stavať už, ja neviem, 30 alebo koľko. Keď som to zo začiatku hral, tak som proste strašne načal, keď stavali hore. A teraz to robím aj ja. Proste je to úplne najlepšie stavať hore. Ale ja som to fakt nemal rád. Akože to som fakt nenávidel. Ja som tých teammateov fakt hitoval za to. Ty pokazil kamarát. No možno ja som to pokazil. Koľko mám teammateov? Prosím, nech tam idú. Skap do rána. Tak to nevyhráme, no. Prečo? Dobre, ale už toto bude fakt posledná hra. Viete čo? Ja sa idem zakempiť. Ja sa zakempím. Mám 11 endstone. Hej, akože... Ja neviem. Mám to urobiť, mám zraniť svojich teammateov. Tak idem za nimi. Nebudem stať srab. Takže kempenie je celkom dobré, ale úplne to nie. Tu oni na Hypixi majú kompasy a také veci. Oveľa lepšie je to napríklad na jazviečkách. Tam ani nie sú kompasy a ostrovy idú úplne dole. A tak si už tam tučím môžeš kúpiť kompas, ale akože oveľa lepšie. Tam ako tu. No, nechcem nič hovoriť, ale ja som celkom dobrý. Ja mám veľký. Ja som nemal krompáč, aby som to dal, to je docela nepríjemné. Že sa mi nedarilo a nedával som to moc okrem tej prvej hry. Tak si zahráme Dropper. Dropper je tiež dobrá hra, akože Dropper je v pohode. Ja som nevybral nič, to je... nevadí. Taký emoji. Emoji je fakt hrozná mapa. To je najhoršie, že ja tam proste nevidím. Ja neviem prečo. Mne to strašne pomaly renderuje. Sústredím, ale moc mi to nejde. Jediná mapa,
tá najťažšia, ktorú akože dokážem dobre dať, je Atlantik. Ale ostatné najťažšie mapy sú fakt ťažké. Takže možno som dal jednu. A zrovna táto emoji mi príde byť oveľa ťažšia ako tá najťažšia mapa. Akože, ako sa mám cez toto dostať? To proste fakt hrozné. Aj keď sa dostanem, to proste nejde. To je extrémne ťažké. Akože radšej by som bral tú najťažšiu mapu ako emoji. Takže fakt emoji je tá najťažšia mapa. To ako fakt musíš uznať, že emoji je extrémne ťažká. To je úplne nereálne dať. Toto je úplne hrozný. Ja neviem, kam mám skákať. No, asi nájde úplne nie. Ale no, tuto. No, áno. Takže, kam mám ísť potom? To je hrozné. Ja to nemám rád. Chcem sa sliknúť na druhej mape. Tretej mape doslova. Dobre, našťastie existuje toto. Ale to bude už oveľa jednoduchšie ako tá emoji. Keď som vedel, kam mám skákať, tak by som to aj dal. Dobre. Trošku viem a mám to aspoň vyrendrované, takže to bude ľahšie. Dúfam. Tak som úplne nečakal. Kam idem? Ty vole, ja neviem, čo robím teraz úplne. Ja musím skákať sem. Asi, ja fakt neviem. Áno, sem. Ja akože keď už aj táto nepôjde, tak ja fakt neviem. Ja musím to fakt dobre strihnúť. Mám to. Nemám to. Nie, čo hýbalo? To bol fakt kúsok. Tak, dobre. No a som na tej poslednej. Ja toto mám 2 sekundy. GG, akože fakt dobrá hra.